Ide novú výrobnú jednotku na výrobu polyetylénu. Ide prakticky najmodernejšiu momentálne výrobnú jednotku v strednej a východnej Európe. Je to technológia, ktorú dodávali kontraktori z Talianska, logistický park z Nemecka, spoločnosti s produkciou 220 tisíc tón, bude patriť medzi významných domácich producentov. Jej produkty pôjdu hlavne na export, bude produktom samotný polyetylenový granulát, ktorý sa využíva v rôznych segmentoch priemyslu, od automobilového, cez farmáciu a domácnosti, hračky. Takže sľubujeme si samozrejme posilnenie našich aktivít, hlavne smerom exporte, ale aj v strednej a východnej Európe. The new production unit LDPE for Mr. Miroslav Obert and Mr. Oscar Világi. Ako sa rozhodli postaviť túto jednotku pred 3 rokmi, keď ceny týchto plastov boli strašne nízke. Takže rozhodli sme sa o túto investíciu preto najmä, aby sme vyrobili nový produkt, ktorý je kvalitnejší ako doterajšie naše výrobky z toho etylénu. Na jednej strane, na druhej strane chceli sme zvýšiť efektivitu tejto jednotky a na tretej strane sme chceli environmentálne hľadiska brať na ohľad. Je našim šťastím alebo predvídavosťou, že v čase, keď to odozdávame túto jednotku, tento biznis je strašne lukratívny. Nikdy za posledných 15 rokov takýto dopyt po týchto produktoch nebol, takže možno sa nám podarí chytiť ten trend že ten trend bude dlhodobý a dúfame, že po tomto investícii Slovnaft bude môcť byť profitabilný ešte aj z týchto plastov, ktoré doteraz nám znamenajú skôr korekciu profitu, ale teraz je to hlavným hnacím motorom nášho profitu. Ktoré proveniencie, skadiaľ sú tí odberatelia, s ktorými máte kontrakty na odber tohto? To je z celej Európy, najmä Európa, ale počítame s tým, že budeme vyvážať do zahraničia. Je ten trh ako európsky sa stal lukratívnym aj pre Ameriku, takže veľa výrobcov ako vyváža z Európy do Ameriky, takže sme aj na to my pripravení, lebo ceny Amerike sú ešte možno vyššie trošku ako Európe, takže my sme otvorení, je to exportný produkt, ako vyjasnenie, takže navýši aj exportnú silu Slovenskej republiky.